pán Anton Novosad medzi tým prišiel aj tréner Milan Novosad, takže dobrý deň aj vám. Ale pán Anton Novosad, samozrejme, vaše hodnotenie je dôležité a tiež očakávame, ako by ste vnímali tieto výsledky a výkony Petra Saňa. Dobrý deň, prajem, vážené dámy, páni. Ja teraz budem tak troška rozprávať ako štátny zamestnanec a bývalý cyklista. Tak mi to odpustíte. V podstate my si ani neuvedomíme, aký výsledok, famózny výsledok Peťo dosiahol, pretože jednak ide to do celého sveta. Je to určitá vďaka jeho dosiahnutím výsledku, poďakovanie nielen štátu, zväzu, klubu, otcovi, svojej rodine, ale všetkým nám, ktorí máme radi šport. Takže ja tiež gratulujem Peťovi za tieto výsledky, ktoré dosiahnu. A dúfam, že nebudú posledné, pretože už si musí uvedomiť, že vstúpil do profesionálneho tímu a že musí dosávať profesionálne výsledky a že tú vodu medzi tými profíkmi zavíril tak, že budú si musieť dávať na neho pozor. Ja som Peťovi veril, pretože on už v juniorských kategóriách dosahoval vynikajúce výsledky, či na majstrovstvách Európy, majstrovstvách sveta. Takže toto nie je náhoda. To je jeho výsledok tvrdej práce a v podstate odriekania si všetkých tých dobrot, ktoré bežný človek má a musí na sebe stále a stále pracovať. Takže nemá čas, aby na zábavu, na priateľov. Jeho cieľom je dosiahnuť čo najlepší výsledok a tento výsledok môže dosiahnuť vtedy, keď sa celý obetuje. To znamená, že Peťo, dúfam, že ti to pôjde naďalej takto dobre, ako ti ide tento začiatok, že ten tvoj cieľ, tvoja skromnosť bude stále taká, aká je teraz a že ti sláva nestúpne do hlavy a budeš nám robiť radosť aj po iné roky, pretože si veľmi mladý, máš ešte celú svoju kariéru len pred sebou, takže držíme ti palce a chcem ti poďakovať aj v mene Ministerstva školstva, sekcie štátnej starostlivosti o šport aj v mene svojom. Ja ti držím palce, budem ťa ostro sledovať a dúfam, že tvoje sny, ktoré máš, ktorými zaspávaš, že sa ti budú plniť a že tvoji rodičia budú mať len radosť. Aj všetci tí, ktorí sa okolo teba točia, ktorí sa o teba starajú a držia ti palce. Ďakujem. Pán Milan Novosad, vaše hodnotenie Petrových výkonov? No takže tak ako už všetci viete, bolo to popísané v médiách dosť, takže ja sa len troška zopakujem. Opäť sme všetci radi, že Peter dosiahol tie výsledky, ktoré dosiahol a ja len poviem, že my sme radi, že sme boli pri tom, že sme ten talent, ktorý má, nepremrhali a že sme ho pripravili do tej mužskej cyklistiky zrejme dobre, že tie jeho výkony rastú a že to, čo sme robili, mňa aspoň utvrdzuje v tom, že sme robili dobre. Tá jeho všestrannosť, ktorú má, ktorú robil, po tých pretekoch rôznych, kde sme sa niekoľkokrát doláčili všelijako, tak ako bolo to na prospech veci a dneska to môže zúžitkovať v tej svojej profesionálnej kariére. No a že dosiahol to, čo dosiahol, tak myslím si, že je to v tom, že má, ako som už aj raz povedal, v tej hlave, v tej psychike to troška usporiadané a myslím si, že sa budeme tešiť ešte na nejaké ďalšie určite dobré umiestnenia. O tom rozhodovaní sa medzi horskou a cestnou cyklistikou ešte to sa asi budeme rozprávať aj s novinármi. Peter, mať pri sebe takého talentovaného jazda, ako sa s ním volí? Takže tiež vám prajem dobrý deň. S Petrom sa robilo od začiatku veľmi dobre, to nechcem chváliť, aby Peter naozaj nemal hore nos a to asi on nebude mať. Ja si veľmi dobre spomínam na tie začiatky a chcel by som, aby v tých médiách nielen
kulminovalo jeho úspechy, ale ten jeho vzrod, ako Peťo vyšiel. Ja teraz všetko bilancujem s Peťom, myslím, že som od tých 9 rokov, od tých prvých pretekov, bolo to na Vakove, kedy Peťo vo vyťahanom tričku pridobal 2 čísla väčšie, poskladaný bicykel a prišiel na tie preteky a tie preteky vyhral aj jeho brat Juraj a vtedy rozhodol, že Peťo nebude pokračovať vo futbale ako začína, ale prejde na cyklistiku. Nezabudnem na tú neďalekú Dubnicu, kedy Peťo v úvode tak nešťastne spadol, tak si narazil koleno o riaditka, že s plačom nechcel pokračovať ďalej. Ja som Peťa posadil na ten bicykel a ak si Peťo dobre pamätáš, hovorím, Peťo musíš. A v duchu som si myslel, nevadí, táto porážka ťa tiež niekde posunie. Ale Peťo, aj keď mal 4-minútovú stratu, Peťo neprehral. Peťo bojoval dokonca na cieľovej páske maďarského borca zdolal. Vtedy my s Milanom sme už vedeli, že asi v Peťovi tá vôľa vyhrávať, bojovať tam bola. Ešte by som možno spomenul jednu zaujímavú perličku. Peťo naozaj začínal v skromných podmienkách a možno tam, to je tá výzva pre tých športovcov, nehľadel v prvom rade na materiál, ten je dôležitý už v tej veľkej profesionálnej cyklistike, ale hlavne na seba. Nezabudnem, ako Peťo nemal bicykel, pretože starý predal sponzorský bol na ceste a mali sme slovenský pohár horských bicyklov v Seredi, pokiaľ sa nemýlim to bolo. A Peťo si, počúvajte dobre, Peťo si požičal od sestry bicykel, obyčajne zo supermarketu. Proste ako Peťo s tým neriešil, že by teda nemal ten štart nastúpiť, pretože nemá bicykel. Samozrejme nevyhral možno s 8-minútovým náskokom, vyhral s 2-minútovým, pretože mu to nebrzdilo, pískalo, neprehádzovalo, sedlo bolo úplne zle, ale tu vtedy už sa rodil Peťo Sagan, jeho tá huževnátosť a všetky tieto veci, ktoré on v sebe má a mňa neustále prekvapuje, pretože my s Milanom my vieme, aký diamant asi to je, ale ja poviem pravdu, že pri Paríž-Nice v tom pube, v ktorom som sedel, ja som tým okolo sediaci musel potom kolo zobrať, lebo som tam veľmi, veľmi kričal, plakal a podobne veci, aby sa na mňa nehnevali, ale naozaj som nečakal, že Peter to rozbalí tak veľko, lebo tak skoro, takže to je úplne unikátne, krásne a ja zažívam také radosti, ja mám možno teraz zimomriavky, aký už je potom, takže ja Peťovi som veľmi vďačný a som veľmi rád, že od tých 9 rokov som bol pri ňom a veľmi, veľmi si to vážim a dúfam, že časom sa stane takým vzorom pre ďalších športovcov z tej skromnosti, aby došli ďalej. Ja viem, že som trošku odbočil možno od tej základnej otázky, ale toto som asi chcel povedať. To rozhodovanie je horská cesta. My sme v Austrálii v septembri vlastne vedeli, že to sú Peťové posledné preteky na horských bicykloch a myslím si, že tam sme aj vtedy prešli. Ja som hovoril, že keď Peťo pôjde do veľkej cyklistiky, prechádzame z vykania na tykanie. Takže po tom úspechu v Austrálii Peter prešiel na cestnú cyklistiku a myslím si, že urobil dobre a verím, že budeme o ňom ešte veľa počuť. Ďakujem pekne. Môžeme zaplieskať, boli to pekné slova. Vidím tam vzadu mládežníkov, tak ak ste zaregistrovali určite áno, ak sa chcete stať úspešný tak ako je Peťo, tak treba zobrať sestre, popísať bratový bicykel. Bolo by dobré, keby škrípal, zle brzdil a neviem, čo všetko bolo spomenuté, možno si vás nejaký šikovný manažer všimne. Teraz, aby som trošku zvážnil, chcem úprimne vysloviť pochvalu a uznanie ľuďom, ktorí zastupujú Petra, a teraz mám na mysli členov spoločnosti Optimus Agency, a to nielen preto, že sa s Danom Pasterkom poznáme už niekoľko rokov, a možno práve preto, pretože poznám jeho poctivú robotu, ale veľmi dobre určite vy poznáte vášho kolegu Joška Korbela, ktorý je takisto veľmi silným článkom v tejto spoločnosti. Aj tu aj Vlado Škorec, aby som náhodou na niekoho z nich nezabudol, ale je to, vždy to rád poviem, lebo tých svojich športovcov, ktorých majú vo svojom portfóliu, statočne pribúda. Nebudem ich teraz všetkých menovať, ale naozaj
klobúk dolu, aký mali typ, ako sa vedeli postarať o svojich športovcov. Dano, ak môžeš ešte pár slov?